Dobrý deň, volám sa Peter Lloydl a prinášam vám ďalší tip, ako si uľahčiť prácu s Wordom. Poďme na to. Čo tu máme dnes? Máme tu dlhú tabuľku. Tá tabuľka nám začína na strane číslo 1 a hneď v prvom riadku má nejaký nadpis. To znamená, v žltom poli máme názvy jednotlivých stĺpčekov. Keďže som vravel, že tabuľka je dlhá, tak táto tabuľka nám presahuje rozsah jednej strany, pretože je dlhá na 4 strany. Poďme sa na to pozrieť. Na druhej strane už nám chýba ten nadpis. Takisto na tretej a na štvrtej. A my by sme chceli, aby ten nadpis na každej jednej strane bol. Takže ako to treba urobiť? V prvom rade počítaču poviem, s čím chcem pracovať. Chcem robiť s týmto prvým riadkom. Keďže mám tam vloženú tabuľku, tak mám tu tzv. Dynamické menu, návrh tabuľky a rozloženie tabuľky. Takže klepnem na rozloženie tabuľky a mám tu vlastnosti. A vo vlastnostiach priamo v záložke riadok, na karte riadok, je tu napísané opakovať ako riadok hlavičky v hornej časti každej strany. Takže ja kliknem to a mám to hotové. Dám OK. Tento riadok, žltý, sa mi teraz preniesol aj na stranu 2, 3, 4. A čo sa stalo? Tým, že som ten riadok preniesol, alebo nakopíroval na viac strán naraz, zrazu sa mi ten rozsah zmenil a už mám 5-stránkový dokument. Pre dnešok je to všetko. Želám vám veľa šťastia s Wordom. Dovidenia.